čakáme na dojazd pred jazdcov, až potom môžeme pustiť na trať samotných pretekárov.
dronov, ktoré zvykol nasadzovať preskám. Ostali sa to SKP do 2 litrov je trieda, kde Jan Barica jazdieva často aj
juniorom, ktorý má v podobných farbách a vlaku modrej Subaru na Daihatsu Shara. Tentokrát leden Jan Barito, senior Subaru, predá Henry Kestej. Na Fordovku Fiesta uvidíme Angela Gilliho, jedného z najstarších pretekárov, keď nie najstaršieho, na Fiate 126B, ďalej Michala Mačušika a plejadu polských a slovenských jazdcov, medzi nimi jeden zo Srbska, jeden z Maďarska a štyria z Rakúska. Takže obsadenie tu medzinárodné a svedčí o tom, že Jan Kovršok je obľúbený nielen v rámci Slovenska. Nechajte sa vykoľajiť touto prestávkou. Je vynútená tým, že Časomír Adamsec Volana musí prestaviť do seriálu slovenského odpotcového pohára na majstráky. Chvíľočku to potrvá. Dúfajme, že veľmi dlho nie. Thank you.
Máme teraz času dosť, hlučnosť minimálna, predstavíme si teda riaditeľstvo pretekov a činovníkov zo Združenia technických a športových činností Motorsport Bánovce nad Bebravou. Čestným riaditeľom pretekov je Michal Žitňan, riaditeľom pretekov Roman Mikušiak. Zástupcom riaditeľa a tajomníkom je Norbert Rízek. Sekretariát a tlačové stredisko Emília Mikušiaková, ekonómka pretekov Katarína Rízeková. Hlavný bezpečnostný komisár Bratislav Žitňan. Hlavný športový komisár Dušan Koblíšek. Športoví komisári Jaroslav Strelecký z Polska, Bohuslav Slivka. Hlavný technický komisár Milan Volka. Technický komisári Marek Ščekura, Darius Marciňák z Polska. Inžinier Jan Kučera z Krupiny. Inžinier Igor Horáček a Dušan Navrkal. Pozorovateľ z PZM, čiže Polského zviazku motorového, spolusiala Piatek, Polska, hlavný časomerač Jan Margoč, vedúci štartu Miroslav Orieška, pečený varený v tejto chvíli, vedúci trate Branislav Žitňan, starostlivosť o pretekárov Natália Dzurňáková, hlavný lekár dr. Otto Hloža, internet info online prihlášky Branislav Kolieska. Vedúci traťových komisárov Branislav Žitňan, vedúci uzavretého parkoviska Radovan Smatana. Parkovisko pretekárskych vozidiel Peter Belohorec, Martin Kiš, Michal Pojtek, Miluboš Dzurňák, Rastislav Valach, Miroslav Orieška, Vladimír Kováčik a Peter Fodora. Čakávanie sa nám neočakávanie predĺžuje. Teplota stúpa, dráma vrcholí. Aby ste mali dostatok informácií, na takéto preteky je potrebné veľa šikovných ľudí, veľa energie, veľa snahy, veľa možno známosti, ale ešte viacej peňazí. Hlavným partnerom je Impuls Leasing Slovakia, firma, ktorá financuje stroje a zariadenia, osobné a užitkové automobily, medicínsku techniku, nákladné automobily a poľnohospodárskú techniku. Ďalšími partnermi sú Autopola, autorizovaný servis, vozidiel Hyundai, Elektro Ondruška, firma Kikol, ďalej Ford Auto Koiš,
prevádzkami v Bánovciach nad Bebravou a v Kričianskej Turnej. Ďalej Proflex Tlniče. Autokosmetika Sonax. PE-Štrám, nákladná autobusová doprava. LKV komponentan SRO Bánovce nad Bebravou. Pekáreň Grimpex. Holz Consulting SRO. Autoškola Nova. Distribúcia a marketingová podpora pre výrobcov alkoholu firma KOF. Ďalej firma Benors, ktorá je činná v kovovýrobe. Krška Autosalon Bánovce nad Bebravou, autorizovaný servis Mercedes-Benz. Obu Trendy v Bánovciach, inovatívna kozmetika Kenotech. Ďalej firma Hustra, výroba a montáž na stavebná nákladné a užitkové vozidlá z Uhrovca. VK Transport Kováč. Firma Ekodiel, tvar betónu. Firma Hanke, domáce potreby, železiarstvo, HVF SRO. Umicentrum, umývacie centrum Bánovce nad Bebravou. Elektronické váhy Vesiko. Ďalej je to firma Hela, mliekáreň Milsi. Ďalej firma Jozef Bátora Adem, motor autoservis. Firma COVID, autoservis Pavol Zajac. Meso udenín Uhrbáčka, PBKR. Firma Dursaj, predajný sklad Alko, Nealko, vína a tabaku, tabakových výrobkov. Mestské kultúrne stredisko Bánovce nad Bebravou, Rádio Vol, Rádio Šláger, agencie Gemini, Europropi, súkromná bezpečnostná služba REA, firma Holcon, AG na rade Agrodeal, Excelmix, Almatrans, Drink Angelika Bagočiová, Excelmix a firma Grafico. Kvantum sponzorov a verím, že sa nie všetci aj zmestili do informačného bulténu, ktorý dostávajú navštevníci Jakov Hovorška. Malú chvíľočku štartujeme, teda Jaroslav Miškolci, predvádzačkou v modrej farbe, Ford Fiesta ST. Po ňom v oranžovej metalíze Lenormanovský. Thank you.
Angelo Gili, prvý jazdec do prvej súťažnej jazdy dnešného dňa. Fiat 126P. Jak už na štartovnej čiare, koncentrácia pred štartom, jeho číslo je 89, Fiat 500.
Maďarska, 4 z Rakúska a 1 z Srbska. Lanča Delta Integrale, Rafał Szumiec, startovné číslo 46, HSC na 2000 cm kubický. Jedna trojka, ale podľa toho, čo viem od Valtera, je to motor, objeme 1600 cm kubický. Valter Štietka jazdí nielen kopce v rámci strednej Európy, ale jazdí na Jarelii.
zakładać. Jak linia motokarowa, potem Škoda 97B, poprzednich roku Škoda 130RS. Na tejto čierno-červenej Honde Civic RX.
ten veselý muzikant, pôvodne z východu, tentokrát CR Racing Team a Subaru Impreza. Ah.
do 2000 cm kubických, NK nad 2 litre, v počte 4 jazdcov už disciplinovane zoradený v tejto chvíli na čele s Milanom Gregorcom. Yeah.